Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Najprv by som chcel poprosiť, aby ste mi dali like a odber, nič vás to nestojí a veľmi mi tým pomôžete. Takže radi vám pozerať video do konca, lebo pôjdeme kúpiť nové auto a pôjdeme si na tento závod, takže sa máte na čo tešiť. Dúfam, že vás toto video bude baviť. Ak áno, napíšte do komentára. Áno, bavilo vás toto video strašne. Je to druhý diel Drive Premier, takže keď chcete aj tretí diel, dajte like a napíšte do komentáru, áno, chcem ďalší diel. No, takže máme tu dobrých 34 sekúnd, max rýchlosť 454. Ideme to vyskúšať ešte raz. A ak vás takéto videá bavia, nezabudnite dať like. Takže ideme na to. A v ďalšom videu pôjdeme nejaký aj iný závod. Nelen tento. Budeme chodiť aj na iné závody, na iné trate. Takže sa máte na čo tešiť. Tento závod je taký rýchly. Takže sa dokončíme rýchlo. 482. Tam je ešte jeden závodík. Pôjdeme teraz na max. Takže pripraviť pozor, štart. Potom môžeme dať nejakú challenge. Takže teraz by sme si mohli ísť kúpiť nejaké pekné auto. Takže máte sa ako tešiť. Berú pekné auto nejaké.
Takže tu parkneme. Takže máme zaparkované. Teraz si pôjdeme kúpiť pekné auto. Takže, čo tu máme za auto? Neviem, jak vám, ale mi sa celkom páči tento Ford. Sice nejde tak rýchlo, ale je pekný. Keď sme si ho dali do takej modrej, tak by mohol byť celkom pekný. A my ideme po tých lepších autách. No, ja mám asi víťaza. U mňa rozhodne vyhráva tento McLaren. Tak, kupujeme ho. Môžeme ísť ho napríklad vyskúšať, že ako sa s ním bude jazdiť. A v ďalšom videu, ktoré natočíme, môžeme urobiť, jak toto auto tuníme. Vidíte, toto auto je strašne pekné. A ten interiér je strašne nádherný, mi sa strašne páči. To auto, podľa mňa, tento McLaren je najkrajší vo hre. Interiér je strašne krásny. A to by mohlo byť pre toto video všetko. Keď sa vám to páčilo, nezabudnite dať like a odber. Keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A začal, čau!